Povedať tomu druhému nie, alebo dať seba na prvé miesto, tak to je vyslovene ako v našom regióne stále považované za niečo veľmi sebecké a neakceptovateľné. To sa nám stáva práve aj v rodičovstve, kedy my máme povedať tomu dieťaťu alebo niekomu inému nie, tak sme vystavení obrovským výčitkám, že takéto niečo predsa nemôžeme urobiť. To, čo prehliadam, je potom ten dopad. Hej, že ja ráno stanem a postaram sa o deti, postaram sa o partnera, utekam do práce, každému hovorím áno, aj na veci, ktoré možno nie sú úplne v mojej kompetencii a potom večer sa vrátim a jednoducho emočne zasmrádam. Čo znamená, že ja už tam tú svoju baterku osobnú mám vyčerpanú a ja nemôžem byť tou láskavou, trpezlivou mamou a šťastnou partnerkou, pretože som si ju vyčerpala už predtým. Takže tá snaha tým druhým výjsť v ústrety a dať im všetko zo srdca vlastne končí tým, že ja im dám až tak príliš veľa, že vlastne im to na konci dňa a večera už škodí, pretože sme podráždení, nervózni a tak ďalej. A to je presne moment, kedy strátime z dohľadu seba a toto nie je sebecké.